Vstupujem do tmy. Všetci tu zahynieme. Toto je krvilačná šelma, ktorá sa nás všetkých snaží zožrať. Pozrite, jak po mne chňapá. Pinky, dám ti 300 euro, ak sa dotkneš tam tej hliny, OK? Fajn, to dám. Máte nějaký problém v tom, že jsme lesby? Huh? Akože, co, rasisti? Jebáte lastovičky. Já lietať viem. Tak možno nie. Tomuto, moje milí, se hovorí bielý spot. Hovorí vám dačo slovo kosačka? Znečistovanie prírody.